Toto je meningokok, baktéria, s ktorou hráš o život. Spôsobuje dve závažné invazívne ochorenia, meningokokový zápal mozgových blán, meningitídu a otravu krvi, meningokokovú sepsu. Ochorenie môže prepuknúť kedykoľvek. Sleduj preto príznaky. Vysoká horúčka a studené končatiny, vracanie, spavosť, neschopnosť prebudiť sa, zmetenosť, podráždenosť, bolesti svalov a kĺbov. Sleduj tiež život ohrozujúce príznaky. Silné bolesti hlavy, stuhnutosť šie, svetloplachosť, krče, vyrážky a podkožné škvrny petéchie. Môže ísť o invazívne meningokokové ochorenie. Ochorenie má extrémne rýchly priebeh. Do 24 až 48 hodín po nástupe prvých príznakov môže byť už neskoro. 10 až 15% prípadov invazívnych meningokokových ochorení končí smrteľne. Pri prudkom nástupe príznakov preto čo najskôr kontaktuj lekára. V roku 2015 bolo na Slovensku zaznamenaných celkovo 30 prípadov invazívnych meningokokových ochorení. 4 z nich boli smrteľné. S meningokokom hráš o život. Informuj sa u lekára o možnostiach prevencie. Viac informácií na www.stopmeningokok.sk.